coworking, kde pracujú rôzne firmy, snažia sa dobiť svet produktami zo Slovenska a potom sme to aj my. Takže tak, Tomáš, máš slovo. Dobre, díky Poli. Takže ešte raz vítajte, dnešná prednáška má názov, že Managing Data a celé to bude o tom, že ako spravovať nejaké toky dát, ktoré máme v aplikácii medzi serverom a klientom a skúsim to tak naškrtnúť z také globálnej perspektívy, že čo si vlastne potom treba predstaviť a ako sa to robí normálne a čo je na tom zlé a čo je na tom dobré, čo sa dá spraviť lepšie. Keby náhodou niekto nevedel, sme Vacuum Labs, sedíme tu kúsok v spote, keby ste niekedy chceli niečo, nastavte sa na kus reči, alebo nastavte sa skrátka. Poďme k tomu, že čo má byť téma prednášky, takže tie dáta. No, neviem, akože čo si vy akože predstavíte pod tým, že čo je to dáto, hej? Jedno. Ja som akože dlho tak rozmýšľal, potom som si spomenul taký moment, kedy som akože prvýkrát ako otvoril nejaké restovské API a tam som si akože navštívil nejakú URL-ku a zobrazilo mi to taký ten JSON dokument, hej, tak mne sa akože vtedy tak urobila taká asociácia, že toto je dáto, tak to má vyzerať, hej, že toto je jedno dáto, taký nejaký JSON encoded objekt a to je teda to, o čom to celé je, z môjho pohľadu, hej, a dosť ma to tak fascinovalo, prišlo mi to, ja poznám takže rôznych web developerov a každý na tom web developmente si akože sa mu páči niečo iné, niečo niekomu sa nepáči vôbec nič, ale robí dobre prachy, ale sú ľudia, ktorí majú svoje úchylky, hej, že proste mám známeho, ktorý akože úplne kašľa na nejaké dáta, ale on sa vám ide akože s CSS-kami, hej, do blbalky, ako to nevyzerá, a teraz sa v tom tak úplne vyžíva, hej, že sem keda taký dekorátor ešte tak, jak to dobre vyzerá. A to je úplne super, že má svoju passion, tak ja mám podobnú passion pre dáta. A mne proste fascinujú tie dátové toky, mňa fascinuje predstava, že dokážete od svojho stolu komunikovať akože so vzdialeným serverom niekde v západnej Virgínii a teraz tam posiete nejaké dáta a to naozaj sa uloží nejaké databázy a naozaj, keď druhýkrát prijete na tú stránku, tak už tam tie dáta budú a všetci to vidia a tak ďalej, hej. Proste je to pre mňa fascinujúci koncept, neviem ako pre vás. No a dosť ma mrzí, keď vidím ako nejaká stránka, ako úplne prázdni tieto veci, hej. Je to správne ako celé zle. No a my sme si ako firma v podstate povedali, že spolu s tým, že sme teda prešli na Dart, že chceli by sme spraviť nejakú takú aspoň pre interné potreby dať nejaký štandard, že ako by sa tie dáta vlastne mali manažovať. A to, čo by sme od toho chceli, mali byť v princípe tie tri veci. Že ten transfer tých dát by sme chceli, aby bol v prvom rade bol easy, hej, aby sa to spravilo jednoducho, aby som nemusel písať kopu boilerplate kódu pre každý nejaký transfer, ktorý chcem spraviť. Ako sa to bežne robí dnes. No, potom skočíme ten tretí bod, že chceli by sme, aby ten data transfer bol živý v istom zmysle. Čo to znamená živý, hneď vysvetlím. Typicky, keď máte architektúru, tak navštívite nejakú web stránku, ten web server vám vyrenderuje web stránku, pošle vám HTML a vy sa pozeráte na to HTML, to vtedy, kým neslašíte F5 v priemere na tej stránke. No a to, čo de facto vidíte, keďže to HTML sa renderí na základe tých dát, je HTML vyrenderené na základe snapshotu dát v nejakom čase. Hej, že v okamžiu, keď Jožko navštívil tú stránku, tak dáta boli takéto. No, Jožka väčšinou netrápi, aké boli dáta, keď v okamžiu, keď navštívil tú stránku. To, čo on by rád videl, je vždy aktuálny stav tých dát. Minimálne to je pravda, pre akože 9 prípadov z 10, hej, že keby ste mali mať možnosť, tak určite chcete vidieť tie dáta najnovšie, aké sú. A to znamená, že by ste chceli na tej stránke nejaké také živé komponenty, ktoré by sa prekresľovali na základe toho, že ako dáta pribúdajú alebo ubúdajú do servera. Hej, keď na Facebooku akože môj kamarát postne nový post, tak chcem to vidieť ideálne hneď a nie keď akože refreshujem celý Facebook. Takisto v Gmaili, keď mi príde nový mail, chcem to vidieť hneď. Je kopa veci, ktoré chcem vidieť hneď. No a na záver ten druhý bod, že reliable. No tak ako je kopa stránok, ktoré nejakým spôsobom teda akože riešia, že posielajú si dáta. Takže neviem, kto robil kedy nejaký AJAX request tuto v miestnosti. Skúste. Dobre, a kto ste riešili, že čo sa stane, keď ten AJAX request zlyhá? To tak zvihne do poli ruku, že vypísal som niekam, hej? Ale že by som to nejako inteligentne poriešil, sa nedá povedať, hej? Na to nemáte čas jednoducho, keď robíte v praxi. Takže kto má rozmýšľať nad tým, čo všetko môže zlyhať a do akých situácií sa tá aplikácia môže dostať? Je toho proste nejako priveda. No, takisto ďalší typický problém, akože choďte na stránku rakúskych železníc a skúste si nájsť vyhľadať nejaké spojenie z jedného miesta na druhé. Hej, ak majú tam na tých svojich inputoch nejaký autocomplete, to garantujem vás, že vás toho porazí za chvíľu.
Hej, mňa už tá stránka proste pripravila minimálne o hodinu môjho života, pretože to proste nikdy nenájde to, čo má. Prečo? Pretože on sa spolieha, že keď proste spraví nejaký počet requestov na server, tak tie requesty dojdú v tom poradí, ako som si ich on vypýtal. To možno je pravda, keď sedíte vo Viedni, ja neviem, ale ako pre mňa Petr Žalky to rozhodne teda nefunguje takto. Ja to je taký sú príliš komplikované. Oni sa skrátka spoliehajú na niečo, že tá komunikácia vyzerá nejako, hej? Čo nie je pravda v praxi. To nikto nikdy nikomu nezaručil, že to HTTP sa bude takto správať. Hej. To sú nezávislé HTTP requesty, ktoré si chodia, žijú si vlastným životom a predbiehajú sa, jak sa chcú, hej? A že im sa to zdá, že to vyzerá OK, no možno, ale na mojom počítači sa to tak rozhodne OK nespráva. A to, čo my sme chceli, je teda stránky, alebo ten dátový transfer, ktorý by viedol k tomu, že naozaj tie dátové toky by sa správali korektne, hej? Boli by odolné voči takýmto rôznym veciam. No, začal by som tou... Áno, ešte taká vec, že teda, aby som to celé nejako zakontextoval, robíme si vlastný framework na tvorbu aplikácií v Darte. Je to open source, nájdete nás na GitHub pod organizácia sa volá Clean Dart. A je to teda framework, ktorý má za cieľ dávať Dart aj na klienta, aj na server. Hej, čo je také celkom zaujímavé, ale je to veľmi fajn, že máte jeden jazyk aj na klientovi, aj na serveri. Na serveri to beží, kto neviete, vo vlastnej virtuálnej mašine, ktorá je perfektne rýchla, takže není problém mať to ako produkčne nasadené. Ustojí to minimálne toľko, čo Python alebo Ruby a Excel ešte oveľa viac, čo sa týka výkonu. To, čo chceme robiť, je robiť nejaký synchronizačný level medzi klientom a databázou. A dúfam, že na konci dnešnej prednášky bude jasné, že čo to celé je. Celý framework je vo vývoji, takže aj dneska to, čo budem hovoriť, to nechápe, takže všetko z toho už máme, hej. My väčšinu z toho ešte nemáme. Keď niečo náhodou máme, tak ja to dobre pripomeniem, že to už je, aby ste si to že spôsobno vychutnali. A ako uvítame hociakú spoluprácu na tomto diele, hej. Keby sa do toho mal chuť niekto zapojiť. Celá prednáška bude organizovaná tak, že ja najprv budem hovoriť tak zletne o tom, že čo by sa dalo. A ja budem skôr o tom, že nie úplne, že ako funguje clean, ale skôr, že ako čo by sme z toho vedeli vytrieskať z tých dátových tokov. A potom na záver si ukážeme s pomocou toho, čo už teda máme stravené, nejaký taký jednoduchý to-do list na štýl to-do MVC, že ako by to vyzeralo a ako tá dátová synchronizácia funguje a čo nám to kupuje. Takže to je clean framework. A poďme sa pustiť do tej prvej časti. Ja som hovoril, že data transfer by mal byť easy. No a keď to hovorím, tak asi si myslím, že to easy není. Data transfer vyzerá momentálne nejako takto. Keď máte štandardnú webovú aplikáciu, tak toto je nejaký taký typický lifecycle toho celého. Hej. Máte nejakého klienta, ktorý si v istú chvíľu vypýta nejaké dáta. Teraz povedzme, že to nie je také nejaké úplne jednoduchá stránka, ktorá vám posiela vyrenderované HTML, ale navštívili ste povedať nejakú restovskú službu. Čiže server má poslať nejakú JSON odpoveď, s ktorou ten klient nejakým spôsobom inteligentne naloží. Tak čo sa stane? Dobre, server dostane call, spracuje, urobí request databázy. Tu začína nejaké čítanie toho klientského požiadavku. Hej? Pokiaľ máte štandardnú relational databázu, tak nájdete nejakú tabuľku, ktorej sa ten request týkal, alebo nejaké tabulky, ktorých sa týka. Vyťahnete teda dáta z tej databázy, pošlete ich serveru, tam vám nejaký konektor tieto veci zoserializuje na objekt, žijúci v tom jazyku, ktorom píšete ten server. Následne zavoláte nejakú JSON decode, encode metódu a pošlete takýto string na klienta. Klient to zase poparsí a podhodí to nejakým spôsobom domu, hej. Tu sa dá použiť nejaká, napríklad Angular, hej, ako typická vrstva, ktorá prevezuje tie klientské dáta s domom. Hej, to tu bol minulé pred mesiacom, mal Nigraf z Viedne peknú prednášku o Angulare. Angular nejakým spôsobom za vás rieši toto prepojenie. No, teraz akože otázka, že či je toto easy. Hej. Tak je tam pomerne veľa konceptov. Keď si tam vezmete, že v akých rôznych podobách žijú tie dáta. Hej, oni za ten svoj život akože vystriedajú 5-6 rôznych podôb. Hej, najprv akože nejako na tom disku sú nejako zakodované, potom ten databáza komunikuje ešte nejako inak s tým serverom, tu je tu nejaký, neviem, javovský objekt, vymyslím si, potom je to chvíľu
JSON string, potom je to chvíli JavaScriptový objekt, akože úplný bordel, hej? Toto by actually podľa mňa nevadilo. Hej? Keď sa pozriete na to, že ako vyzerá nejaké TCP, napríklad protokol, tam sú tiež vrstvy a vrstvy a vrstvy nasekané, hej? A tiež je proste milión, ten pridá to, ten pridá hento a tak ďalej, hej? Tiež tam robí kopa komplikovaných vecí a pochopiť TCP je nad rámec takého bežného krátkeho zamyslenia. Hej, to musíte študovať, aby ste presne vedeli do detailov, že kde to v tom protokole je. Pointa je, že keď robíte z TCP, tak všetko, čo je pod vami, vás nezaujíma. Vás zaujíma nejaké API toho protokolu, ktoré funguje tak, že pošlem dáta, príjmem dáta. Hej, všetko ostatné, nech to je komplikované, aké chce, ste od toho ušetreli. To je proste nejaká mágia, ktorá sa deje mimo vás, je perfektne otestovaná, funguje, není problém. Čiže komplexita není problém principiálne, alebo to, že tie dáta si musia prejsť akože piatimi rôznymi reprezentáciami, není problém, pokiaľ sa to vie diať automaticky. Hej. Problém je, že čo z toho sa vie diať automaticky, hej? Ako, nie je veľa, hej? Takže call databázy si musíte spraviť sami. V lepšom prípade ho za vás spraví nejaké ORM-ko, ale to tiež musíte nejakým spôsobom ošefovať, aby to fungovalo dobre. Vyťahnete dáta, musíte si z toho spraviť JSON, ten musíte poslať na server, na klienta, tam musíte rozparsovať, čo v tom JSON máte, kam ho treba narvať a tak ďalej, hej. V podstate akože každá z týchto šipiek si vyžaduje nejaký aktívny zásah kódera. Nič nemôžete nechať na nejakú automatiku. Čo je nepríjemné, hej, z dvoch vecí, jednakže každú z tých šipiek musím reálne napísať, hej, tú príslušnú funkciu, čo je veľa písania, pomerne. A dva, musíte to potestovať, pokiaľ teda kodíte podľa zásad nejakého slušného vývoja, chcete mať k všetkému kódu testy a tak ďalej. A tá vám byť do typického testera, spozná tak, že sa povie testov, neho sa ešte smiali. Tak to je ako jasné, že... Hej, to je celkom dosť roboty. No a potom, ako v neposlednom rade musíte riešiť kopu vecí, hej, ako som už naškrtol, hej, čo keď tie requesty sa vymenia pri zlom poradí? Čo keď jeden request sa stratí? Čo keď sa request nestratí, ale do toho vám zamietne transakciu? Čo potom? Mám tú transakciu opakovať? Mám klientovi povedať, že no? Hej? Som zapýtal, že kto riešil, že čo sa stane, keď JSON sa stratí po ceste, no kto riešil naposledy, že databáza zamietne transakciu, to už sa ani pýtať neviem radšej, hej? To už ani ja si nie som akože úplne sám sebou istý. Takže je tam proste kopa vecí po ceste, ktoré sa môžu pokaziť. Málo kto to rieši, prakticky nikto to nerieši. Každý nejako napíše tie jednotlivé časti toho komunikačného toku a povie si, že hádam, bude dobre. Väčšinou dobre ani nie. Hej? Nejakým spôsobom, nejako to funguje, tie internety ešte nevybuchli. Takže to je, ako to funguje dnes. No a my sme si povedali, že spravme to jednoduchšie. A začneme hneď s touto tú vecou, že databáza. To je prvý kameň úrazu celého tohto, aby sme to nemohli nejakým spôsobom zjednodušiť. Štandardné relačné databázy majú totiž jeden obrovský problém, a to je to, že sa veľmi zle mapujú na tie objekty, s ktorými naozaj chcete na tom klientovi pracovať. Toto je nejaká ukážka z prednášky Martina Fowlera o NoSQL, kde on veľmi pekne ilustroval, že jak to v praxi vyzerá. Hej. Toto je nejaký tiket nejakého customera s názvom, s menom N. N si kúpila nejaké tri veci. Hej. Jedna, druhá, tretia. Okrem toho má nejaké payment details. Teraz keď si predstavíte, čo to v praxi znamená, tieto informácie dostať z relačnej databázy, tak to znamená spraviť tak minimálne, predstaviť minimálne 4 tabulky, ktoré sú na úplne rôznych miestach, hej, aj tak ako logicky na iných miestach, ale aj fyzicky môžu byť umiestnené na iných diskoch, keď máte ešte snovu, hej, keď ste skúšali nejaký sharding a nejako ste to akože nie úplne dobre zvládli. Tieto veci tvoria nejaký prirodzený agregát dát. Takto tie dáta vyzerajú, takto ich chcete vyrenderovať na klientovi, takto ich chcete updateovať, takto ich chcete ukladať, takto ich chcete čítať. Ako všetko, čo robíte, robíte v podstate s týmto agregátom. Napriek tomu, to, čo vám tá databáza dáva, sú nejaké 4 tabulky. Už len taká vec, aby ste spravili update tohto agregátu, hej? Že chcem zmeniť tento agregát nejakým spôsobom a novú vec chcem do databázy.
A vy nechcete, aby iné, aby iní klienti videli tento agregát v nejakom takom polozapísanom stave, tak tieto 4 zápisy musíte obaliť v nejakej transakcii. Hej. Transakčnosť je pomerne ako silný mechanizmus, ktorý vás stojí potom kopec škálovateľnosti a tak ďalej. A vy ho musíte použiť na zápis takého úplne obyčajného agregátu. Hej. Všetko, čo ste chceli, bolo zapisovať jeden agregát. Nič špeciálne. Hej. A už to musíte obaliť do transakcie. No, kopa ľudí na týmto veľa rozmýšľala, veľa mozgových záležitostí sa pretočilo a tak ďalej. Výsledkom bolo, že vzniklo nejaké objektovo relačné mapovanie ako termín, to znamená nejaký štandardizovaný spôsob, ako tieto tabulky nahrávať na akési objekty a ako to robiť nejako automatizovanie. No a tie ORM mapery sú niektoré fakt dobré. Každý jazyk má niekoľko takých, podstate akože the best, hej. Pokiaľ prichádzate z Python, tak asi poznáte SQL Alchemy. Pokiaľ prichádzate od Ruby, tak asi poznáte nejaký Active Record. Hej, pokiaľ pochádzate z Javy, tak tam bol nejaký Hibernate populárny, tak tam začne konkurovať nejaký eBean v poslednej dobe, hej. A tak ďalej. Proste sú rôzne ORM mapery. Ja nech sa na to pozerám ako chcem, mi to vždycky prípada nejak takto, hej. Že to sa proste nedá spraviť dobre. Lebo nech sa budete snažiť, koľko sa budete snažiť, tak vždycky je to akože tá databáza chce tie dáta ako prirodzene v nejakom inom formáte, než ich chcete vy. A môžete to viac umieť namaskovať, môžete zobrať nejaký ORM mapper a ako fakt ten problém utlcť, hej. A ono to nejako fungovať bude, ale nebude to fungovať automaticky, nikdy to nezoptimalizujete tak, aby to fungovalo bez nejakých ďalších vašich zásahov. Minimálne nie, pokiaľ vám aspoň trochu záleží na performancii. Hej, a pokiaľ nechcete, aby tá vec robila nejaký absurdný počet query do databázy a tak ďalej. No, moje poučenie z toho je, alebo to naše poučenie, ktoré z toho zobrali, to sa proste nerobí. To sa proste nedá narvať relačné dáta, pardon, narvať také agregáty, ktoré sú rozlezené po viacerých tabulkách, narvať to do tej relačnej databázy nejako tak, aby to bolo dobre, hej. Ono sa to dá spraviť nejako a určite teraz nechcem vraveť, že relačné databázy sú zlé. Hej, že to nemá byť ako môj úplne message. Koniec koncov, ja akože ešte stále pôsobím do istej miery na matfize a o relačných databázach sa dá robiť krásna veda a ja ako teoretik musím sa mi páčiť všetko, o čom sa dá robiť veda. Takže mne sa akože páčia relačné databázy. Len oni by sa nemali používať na účely, na ktoré neboli nejakým spôsobom navrhnuté. A jednoducho, keď vidím jeden logický, konzistentný kus dát rozfrckaný v 10 tabulkách, tak nemám pocit, že to je to, na čo databázy boli navrhnuté. Takže nejaké moje poučenie z toho bolo, že netreba tie veci príliš násilňovať. No a to, čo sme spravili, bolo, že sme na server hodili nejakú databázu, ktorá poskytuje support pre ukladanie dokumentov. No, teraz konkrétne sme teraz zvolili MongoDB. Neviem, kto z vás má skúsenosti s MongoDB? Môžete dať ruky hore? Čiže kto už niekedy niečo s tým robil? Lebo kto aspoň vie, že ako to zhruba vyzerá, keď sa ukladá nejaký dokument do MongoDB? Dobre, takže dáme taký rýchlu prestávku a pozrieme sa na to, že o čom je MongoDB. No, toto je Mongo Shell, zoznámte sa. Aha, trochu malé to je, čo? Takže toto je Mongo Shell. Je to veľmi jednoduché, to je JavaScriptová konzola, ktorá REPL štýlom vykonáva to, čo píšete. Môžeme si skúsiť nejaké základné komandy, hej? Takže skúsim, že db je nejaká globálna premena, ktorú som dostal a symbolizuje tú databázu, ktorej som pripojený momentálne, tú databázu test. Teraz si vytvorím nejakú kolekciu, možno kolekciu A a skúsim v nej nájsť všetko. Hej, bum, a už tam je, čo mám dokonca. Dobre, skúsime tam niečo savenúť. Tak, hop, už je tam dvaja, hej. Tomu druhému som nedal ID,
tak Mongo veľmi progresívne mu nastavilo nejaké automaticky vygenerované ID-čko. Poďme ďalej, hoďme do toho nejakého ďalšieho fera. A tento raz zmeníme trochu schému a pridáme mu nejaký ďalší atribút, že ...30-ročný fero a dáme ešte jedného 35-ročného fera. Okay. Teraz môžem skúsiť nejakú query, to som ukázal nejaké saveovanie dát. Ťažko píše jednoduchou. Dobre, čiže našiel som si nejakých troch ferov, hej? It's so simple. Proste napíšete nejaký dokument, on sa snaží nejakým spôsobom vyhovieť tomu, čo ste napísali, robiť na to nejakú projekciu. Pokiaľ chcete niečo komplikovanejšie, tak ešte si môžeme ukázať taký example, že skúsime nejaký backový. Hej, som si nechal vyhľadať týmto query takých ferov, ktorí sú starší ako 34. No, čo o tejto databáze je dobré vedieť? Jednak, že má teda veľmi príjemné, intuitívne rozhranie, ako sem komunikovať. Aspoň tam mne osobne toto príde ako rádovo príjemnejšie ako nejaké SQL dotazy. Plus tu máte takú plnohodnotnú JavaScriptovú konzolu, kde si môžete napísať vlastne hociaký JavaScript a on vám to vyhodnotí. To ale nie je to najdôležitejšie. Podľa dôležitejšie vlastnosti sú, že tá databáza je akože absolútne schéma free. Proste neexistuje nič ako schéma. Ja som povedal, že chcem nejakú kolekciu A, on mi dal kolekciu A. Ja od tej kolekcii narven, čo budem chcieť a čo si tam narven, to si tam nájdem. Keď si tam narven dokument, ktorý má proste nejakú štruktúru, tak si tam narven taký dokument a bude tam, hej. No a najdôležitejšia vec, že ten dokument na rozdiel od jedného riadku v tabulke, relačno databázovej, môže mať komplikovanejšiu štruktúru. Hej, ja môžem tie dokumenty nejakým spôsobom nestovať, ja môžem povedať, že name je Fero, age je 35, a teraz poďme to skomplikovať. Komplikovanejšiu štruktúru, ako len nejaký primitívny zoznam fieldov. Hej, čo to podporuje? Podporuje to úplne presne to, čo podporuje JSON. To znamená mapy a listy. Vnorené. Ľubovoľne vnorené. Môžete mať mapu v mape v mape. Hej. Inými slovami, pokiaľ nájdete nejaký agregát, ktorý nejakým spôsobom máte pocit, že prirodzene patrí k sebe, ako tomu napríklad bolo tu v tomto prípade, hej, že sme mali nejaký agregát a tieto veci, hej, to by si to relačné databázy nenarovali, pretože tu evidentne je nejaký list nejakých veci. Hej, to nevyjadríte nejako veľmi jednoducho v jednej tabulke, to musíte cez nejaké idečka popárovať s inou tabulkou, v Mongu to není problém. Proste line items bude list takýchto štyroch položiek a pokiaľ budete dodržovať nejakú schému, tak to bude mať nejakú schému. Áno? Čo keď tých položiek bude mať milión a každých 5 sekúnd chcem jednu pridať? No tak, ich budeš mať milión a každých 5 sekúnd budeš chcem jednu pridať, akože... To bude znamenať, že vyťahne on si vlastne 5 mega z databázy, urobí malú zmenu a sa jedne pridne dá späť do Monga? To si nemyslím, on má také metódy, že update, kedy len ako updateuje ten field. Updateovať ten dokument na úrovni JSON 5 megový, bude to výkonalo? No asi to nebude úplne rýchle, hej. Ale akože to je potom druhá otázka, že ako preboha vznikol 5-megový dokument. Ako typické agregáty nemajú 5 mega, hej. No, akože... keď si chcem ukladať užívateľa k nemu, koľko hovorov urobil niekde, povedzme,
nejakom tom Orange treba, tak tam bude tých dát výrazne viac, to by som sa nechal. To otázka ešte, poďme si dobre akorovať do jedného dokumentu. Hej, či by to už nemal byť potom zase nejaký iný dokument, s ktorým si to spáruje cez nejaké IDčka. No ako mám dokument, ktorý je s listom, ktorý sa pravidelne updateuje, povedzme o úrovni nad milión záznamov, to asi bude skôr úloha pre relačnú databázu, nie nerelačnú. No ešte raz, akože takisto ako v relačnej databáze spravujú nejaké triky s IDčkami, ktoré prepájajú rôzne objekty dokopy, ten istý trik sa dá použiť tu. Hej, to nikto nikomu nezatrhol. Vy môžete mať akože dve kolekcie a dokumenty z jednej budú cez IDčka referencovať dokumenty z druhej a rovnako ako v relačných databázach si na tým môžete postaviť index a robiť si nejaké... Áno? No niečo by som tak chcel tak nejako, akože... Lebo tam sú tie problémy podstatne väčšie, to nie je také jednoduché, lebo ty si môžeš spraviť, že budeš mať toho, povedzme, používateľa a k nemu budeš robiť do nejakej inej tie dokumentiky, že tie jednotlivé záznamy, ale potom, ako náhle si budeš chcieť vytiahnuť celú tú kartičku, tak zase budeš mať iný problém, lebo budeš vyzbierať veľké množstvo záznamov. Nie, toto je otázka dobrého návrhu v novej SQL databázy. Jednoducho, ak si potrebujem niekedy vytiahnuť takúto kartičku, tak logicky, akože táto kartička v sebe nesie koľko, hej? Akože pár 100 bajtov informácií, hej? Ak tú kartičku potrebujem vyskladať z obrovského, hej, potrebujem prejesť 5 mega informácií, aby som tú 100-200 bajtovú kartičku poskladal, tak niečo zle v mojom návrhu, hej? Potom by som si tú kartičku mal pamätať niekde ako hotovú vec. Možno to základné nepochopenie, takže takto, hej, akože na rozdiel od relačných databáz, títo ľudia, čo stojá s týmto nové SQL momentom celým, oni sa akože oveľa menej boja nejaké redundancie dát. Hej, ako kým v relačných databázach sa akože redundancia považuje za niečo akože úplne evil, čo by nemalo byť a každé dáto by malo byť akože uložené presne v jednom mieste v systéme, tak oni povedia, že no dobre, tak proste takúto kartičku potrebujem často k nej pristupovať, tak si ju budem pamätať. Ja vždycky ju budem potrebovať upraviť, tak si ju upravím. To nie je problém principiálny, hej. To je všetko otázka dobrého návrhu. Proste viem mať funkciu, ktorá mu bude updateovať toho usera, ktorá mu pomení to, čo treba a okrem iného pomení tú kartičku. Áno? Ako to bude s transakčnosťou updateov tých jednotlivých údajov, tej kartičke k tomu userovi? No, transakčnosť sa deje v Mongu na úrovni jedného dokumentu. Dobre, že zápis dokumentu má transakčné hranice, že nikto neuvidí proste ten dokument polozapísaný. Takže to musí byť jeden dokument, nemôžem to deliť. Ale môžeš to deliť, ale potom ti nesmie vadiť, že nebudeš mať transakčnosť, áno. Proste môže sa stať, že ten user spraví niekde niečo, hej, a niekde sa to prejaví hneď a niekde sa to prejaví o pol sekundy. A toto ti nesmie vadiť, proste tvoje business requirements musia byť také, že toto nevadí. Dobre, tak konečne sme sa dostali k tomu, čo treba zdôrazniť na začiatku. Pokiaľ sú tvoje dáta relačnej povahy, ukladať ich v nerelačnej databáze je rovnako veľká hlúposť, ako dáta nerelačnej povahy tlačiť do relačnej databázy. Áno, presne tak, akože každá tá vec má svoje... Akože tá metafora s tým akože kruhovým, hej, kolíkom a štvorcovým dierkom, ona funguje úplne na obi dve strany, hej, to by sa nemalo akože ani do jednej strany. Ako všetky tie veci sú v nejakom zmysle úplné, hej, aj v MongoDB si dokážete kúpiť transakcie, to nie je akože ťažké, len pokiaľ naozaj potrebujete veľa transakčnosti, no tak nebudem znovu vynachádzať transakčnosť v Mongu nejakým komplikovaným spôsobom, aby som dostal to, čo mi nejaké Postgre dá zadarmo, hej. Proste vždy sa neviem vybrať príslušný nástroj, ktorý proste dobre funguje na tým. Akože ten svet z toho, čo proste používajú veľkí chlapci a veľkí hráči, tak zdá sa, že väčšina tých veľkých firm naozaj končí pri nejakých NoSQL riešeniach. Akože Google, Facebook, v podstate každý, hej. Akože Facebook síce má MySQL, ale oni to tak ohli, že v podstate už to nemá nič s tým pôvodným. Áno? Prečo to tak je? Je to tak kvôli tomu, že to NoSQL sa lepšie škáluje, keď ideš do veľkosti. Tá transakčnosť sa proste stojí a Mongo si schopný našardovať tak, že... Akože toto je nejaký úplne typický prípad je Facebook. Hej? Oni proste tým, že postupne rástli a začali pri tom relačnom systéme
pri MySQL, ale v podstate tým, ako rástli, tak museli si to prerobiť na nejaký taký NoSQL systém s SQL-kovým dopytovacím engine-om, hej, by som to nazval. A veď to koniec koncov vidíte na Facebooku, to je akože úplne krásny príklad toho, že toto nie sú relačné dáta, hej, to úplne jasne vidíte. Mne sa bežne stáva, nie som teda na Facebooku veda, že zahlásim sa na event, refreshujem stránku a tá stránka ešte nevie, že som na ten event zahlásený. Hej, to preto, lebo ja ten write urobím niekde na ich server, niekde bohvie kde v Amerike, ale ten read si už pýtam z lokálneho slovenského servera a tá informácia, že na ten event príjem, nestihla za tých pár sekúnd pretiec tej Ameriky sem. Takže až keď proste počkám minútku, až potom sa naozaj prirefreši tá stránka, mi to ukáže, že na ten event som sa zahlásil, hej? Však sa skúste, či s tým je to spravili, ale minimálne pre takým rokom to ešte to určite fungovalo. Hej, to by sa nemalo stávať s normálnou relačnou databázou. Tam proste okamžite, keď sa transakcia uzavrie, tak už všetci vždycky mali vidieť dôsledky toho môjho zápisu. No, v každom prípade ako z toho pozerania sa po okolitom svete, my sme dostali pocit, že proste to MongoDB je good enough na to, aby sme ho použili na ako databázu. A mám tu tú krásnu výhodu, že strátite problém s touto konverziou. Presne tie dáta, ktoré vy dostanete z klienta, jediné, čo s nimi musíte spraviť, je zvalidovať ich. V okamžiu, ako ich zvalidujete, tak ako ste ten JSON objekt dostali, tak môže ísť do databázy. A naopak, v okamžiu, ako niekto niečo chce, v okamžiu, ako to z databázy vytiahnete, môže to ísť ďalej. No a keďže sme si povedali, že chceme nejakú podporu pre nejaké live data, ako live data sú ťažká vec, pokiaľ nechcete robiť to, že sa budete za každým bude polovať, hej, budete sa pýtať za každým, že daj mi stav kolekcie, daj mi stav kolekcie, daj mi stav kolekcie, každých 5 sekúnd, hej, tým dostanete nejaké živé dáta, ale to dáta vás zabijete. Takže to, čo treba stráviť, je stráviť nejakú podporu pre to, aby sme vedeli nejako efektívnejšie sa pýtať, či je niečo nové za posledných 5 sekúnd, hej. Spravili sme jednoduchý MongoDB wrapper, ktorý obaľuje to isté, čo robí Mongo, plus archivuje nejakú históriu, čo má mnohé prednosti. Jednak, že máte nejaký log o tom, čo sa s touto databázou dialo. Dokázali by ste napríklad na základe toho podporovať potom nejaké undo vo vašej aplikácii alebo takéto veci. Ďalšia vec, tiež akože potenciálne, čo ešte nemáme, ale smerujeme k tomu, že vieme rekonštruovať stav databázy v danom čase. Ak mi tester povie, že našiel bug 1453, tak ja viem databázu replaynúť presne od toho stavu, akom bola 1453. Vôbec to nie je nejaké drahé. A ako myslím, časovo drahé. A mám presne tú databázu, ktorú môžem sa s ňou hrať, môžem sa pozrieť, čo bolo v jednotlivých kolekciách, prečo tie requesty pofailovali a tak ďalej. A v neposlednom rade, to najdôležitejšia vec pre nás, vďaka tejto archivácii histórie máme výborný support pre obtaining news. To znamená, že viete spraviť veľmi jednoduchý request, ktorý trvá nie stovky milisekúnd, ale milisekundy, ale to databáza vám povie v priemere, že nič nové sa neudialo. Lebo tak to je, hej, lebo väčšinou sa nič nedieje, hej, ale keď to náhodou udeje, tak vám to povie. Ešte presne, že keď sa nič neudialo, tak vám to povie ešte cache, predtým, aby databázu vôbec pustila k slovu. Čiže naozaj zoptimalizované táto vec. A funguje to dobre. Proste túto vec sme nejakým spôsobom vyriešili, pomínať tú reliability. Tam je to funky, tam treba odporovať totiž veľa vecí, keď si to rozmyslíme, že čo to znamená, to je veľa vecí. Môže vyfailovať nejaký request. A teraz to má veľa podob. Tam asi 4 body sú o tom, že nejaký druh failu. Je to môže byť tak, že vyfailuje jeden request, môže to byť tak, že vyfailuje veľa requestov, môže to byť tak, že vyfailuje na hodinu ste odpojení od internetu. Špeciálny prípad je, že ste úplne odpojení od internetu, nič nevyfailovalo, len cestujete v autobuse, a chcete nejaký offline mod tej aplikácie. Hej, to je úplne legitímna požiadavka, prečo by som nemohol vo sieci niečo vyklikať a potom, keď akože zapojím internetu v zastrčku, nech sa mi to zosynchronizuje. Aké by to bolo super, hej? Potom kopu takých vecí. Čo keď napríklad dám nejaké requesty, ten server ich chytá, lebo týmto smerom tá komunikácia prúdi, ale náspäť sa mi už response nedostane. Môže sa stať, hej. Klikám jak tu vás, kúpujem si nejaké veci niekde, alebo píšem niečo na Facebooku, ja neviem, že sa to, deje, no to je smutné, hej. Bolo by dobre zase mať nejakú takú
taký notion, že či teda spojenie funguje alebo nefunguje. Kopu vecí, ktoré ľudia, ktorí píšu také restovské aplikácie, viac menej ignorujú, hej, že klikneme na nejaký request, klikneme na nejaký button, spraví sa nejaký request, klikneme inde, teraz tam dva requesty, v akom poradí prídu, hej, to je ten prípad, čo som už hovoril o tých rakúskych železniciach, ktorí sa 5 rokov nevedeli, to kúpi stránku. Čo keď klikem niekde a potom sa odklikem na inú podstránku? Hej, no v lepšom prípade, akože kúpite do konzoly nejakú chybu a nezhodíte celú tú aplikáciu. A tak ďalej. Čiže kopa veci, ktoré by sme o tom mohli chcieť. No, takto vyzerá nejaké zhruba naše riešenie. Ja teraz skúsim vysvetliť, čo na tom obrázku všetko vidíme. Je toho veľa. Takže v prvom rade sem k tomuto sme pridali nejaký taký layer, ktorý sa stará o tú synchronizáciu a stará sa o recovery v prípade, že vypadla connection. Toto funguje, to je jedna z tých vecí, ktoré už perfektne fungujú. Keď si vyškúmete kábel, zastrčíte kábel, tak vám dosynchronizuje to, čo sa malo. Potom sem pribudol ten Mongo wrapper, ktorý sa teda stará o to, že vždycky zaloguje aj nejakú históriu a povie, kto spravil, čo spravil, ktorý dokument zmenil, z akého stavu, na aký a tak ďalej. No, potom, aby to fungovalo naozaj seamlessly, tak treba sa porozprávať o validáciách. Validácie sú niečo, čo chcete robiť aj na serveri, aj na klientovi z pravidla. Na klientovi chcete robiť preto, lebo chcete dať ASAP človeku vedieť, že to, čo vyplnil, niekam je dobre. Hej. Na serveri to potrebujete robiť preto, lebo nikdy si nemôžete byť istý, že ten request, ktorý prišiel, nesfakoval nejaký útočník a neobyšiel tú klientskú validáciu. No, toto je viedliť pain in the ass, najmä keď máte akože komplikovanejšiu aplikáciu. Ono kopa frameworku vám dá nejaké veľmi pekné podporu pre nejaké jednoduché formuláriky. Napíšete nejaké 4,5 riadku a hneď kúpite formulár na klientovi, ktorý sa JavaScriptovo validuje a kúpite serverovskú validáciu, všetko krásne funguje. Každý, kto písal nejakú väčšiu aplikáciu, mi asi dá za pravdu, že toto je proste utopia. To sa dá použiť nejaké prototypovanie. V okamžiu, ako máte formulár, formuláre sú ťažká vec vo všeobecnosti, ktorý kopa logiky, ktorú si ľudia možno neuvedomujú. V okamihu, keď máte nejaký komplikovanejší formulár a váš zákazník má požiadavky prislúchajúce tomu, že sme v roku 2014, tak ten formulár aj tak musíte nejakým spôsobom customizovať a napísať tie validátory poriadne a tak ďalej. Hej. Čiže akože nikto za vás tú robotu skrátka akože úplne nespraví, ale to, čo by sme chceli je aspoň znovu použiť ten istý kód na klientovi a na server. Teda vďaka tomu, že sme dart to dart, tak v princípe by to malo byť možné. Tam nie je problém. Zoberiete ten istý kód, raz ho importnete na server, raz na klienta. A teraz asi každý mi uverí, že to sa dá spraviť, pokiaľ testujem napríklad, neviem, že či e-mail je v nejakom regulárnom tvare, hej, akože či to vyhovuje nejakému regulárnemu výrazu. Otázka je, čo s takými validáciami, ktoré vie robiť iba server? Niektoré validácie totiž vie robiť iba server, hej, napríklad, či ten e-mail už je zaregistrovaný v databáze, typická vec. Veľmi jednoduchá vec, zase napíšem taký istý kód, klient to, čo spraví, je, že spraví nejaký remote call na server a zistí si, či taký e-mail už je alebo nie je. Zase robíme to pomocou tejto rúry, hej, na ktorom už je celá táto mašinéria, takže to nie je nejaká, akože on by sa teraz na vlastnú PSD šiel akože partizán po zabúčky, píde server a hej, že či čo si alebo nie. Server spraví to isté, on spraví call sám na seba. On dostane nejakú takú loopback connection, to voláme, ktorá úplne akože implementuje ten istý interface ako connection, ktorú dostane klient a spýta sa úplne tým istým kódom sám na seba, či ten e-mail je validný. Hej. Čiže okrem toho, že mu dáte inú connection, ten kód je proste jednak jeden rovnaký, napriek tomu, že sa je tam serverovský validátor. V celej tejto aplikácii, odtiaľ až potiaľ, pracujeme s takýmito dokumentami. Hej. Toto je nejaký akože úplne typický Mongo dokument, ktorý si vymieňame. No a túto som zmenil ten Angular na iné logo. Kto viete, o čom je reč? Poznáte to logo niekto? Toto je Facebook React. Vykresľovací framework, ktorý je nejakou takou ideologickou konkurenciou k Angularu. My sme si ho zvolili, dneska ho uvidíte akože v akcii, čo to znamená. Nebude sa vám páčiť. Nikomu sa nepáči na prvýkrát, to je akože štatisticky namerané, to je proste veda, hej. To viem povedať rovno, že sa vám to nebude páčiť.
Nám sa páči, lebo to, čo sme spravili odtiaľ po ťaľ, vám vieme ľahšie demonstrovať spoločným doktorom, spoločným Angular. Hej, takže uvidíte túto šarádu z spolupráci s tým Reactom. Dá sa potom diskutovať o tom, či by stalo alebo nestalo za ten React niečím vymeniť. Hej, že toto je taká diskusia, ktoré my tak už čas na čas otvoríme na obede, alebo na večeri, alebo na pive. Všetky, čo máme správne, tu sme si takže viac menej istí a považujeme to za super a perfektné. A ten React, to je taká vec, že to je taká prezenčná vrstva a že možno áno, možno nie. Dobre, posledná vec, ktorej sa chceme venovať, je live data. No, live data proste chcete. Ako pokiaľ nechcete robiť prezentačné stránky, ktoré budú ukazovať, že mesto Bojnice, hej, zo, a presýkať nejaký WordPress, ale pokiaľ tie dáta, pokiaľ naozaj máte stránku, za ktorú je veľa dát, tak chcete, tie dáta sa zaručenie budú meniť a vy chcete ukazovať tie dáta čo najživšie. Toto, ako veľmi to potrebujete, sa líši samozrejme od biznisu k biznisu, hej. Sú veci typu Gmail, kde by ste proste zdochli bez tých živých dát. Sú veci, kde to vôbec netreba, nejaké jednoduché prezentačné stránky. Sú veci, kde to je také, že dá sa bez toho žiť, ale keby som nepotreboval hovoriť tomu userovi, že refreshím si to F5, tak bolo by to príjemné, hej. Že keby to išlo nejako dostatočne ľahko, tak by som to zobral. To je, myslím si, že akože osud väčšiny takých trošku komplikovanejších stránok, hej, že nikto sa z toho akože neposkladá, keď tam nedáte, ale keby to išlo ľahko, tak by si ho tam chceli. No, ja osobne som za to akože vyslovene zadežený. A to nie je nutne len preto, že stránky a stránky, ale vezmite si, že dneska sa nebavíme o tom, že stránka je to výsledné prezentačné médium, hej. Dneska sa bavíme o všetkých androidových a iPhoneových aplikáciách, ktoré sa majú ambíciu pripájať takéto isté API, na ako sa pripája web, hej. V podstate, keď sme sa bavili teraz o nejakom androide, tak v podstate až potiaľ to je všetko rovnaké. Tu jediný rozdiel je, že sa to načíta do JavaScriptu, alebo či sa to načíta do nejakej Javy, Androide, a potom aký framework použije na to vykreslenie, ale ako všetky tieto dáta, to sa týka rovnako všetkých zariadení, ľubovolnej prezentačnej techniky, ktorú by ste chceli, vrátane nejaké natívne desktopové apky, ktorá by sa vzdialene pripájala na nejaké dokumentové úložisko. Takže to už není proste o nejakých stránkach, hej. No a keď sa tak na tým zamyslím, že čo by sme o takej synchronizácie mohli chcieť, tak určite akože potrebujete povedať, že čo chcete synchronizovať. Od toho vás nikto neuchráni a ten klient, ktorý máte v rámke kopu dát a zďaleka nie všetko chcete v databáze. Takže musíte to nejako rozdeliť. V okamžiu, ak to rozdelíte, tak všetko ostatné by sa teoreticky už mohlo diať samo. S trochou snahy ten klient by mohol vedieť, že aha, teraz ten programátor modifikuje toto políčko, mohol by vedieť, že aha, to vlastne znamená takýto request na databázu a mohol by ho automaticky spraviť. A naopak, mohol by si nejakým spôsobom pýtať pravidelne updaty z databázy a v prípade, že nejaké sú, tak by mohol zapracovať do tých mojich dát a mne by to mohol poslať nejakú správičku. Že halo, niečo nové sa stalo. Ten polling je nepríjemný, ale je relatívne taký lightweight, hej, že v prípade, že nič nestalo, tak to trvá naozaj krátko, že to sú akože nejaké milisekundy, ktoré potrebuje server na to, aby spracoval takýto request. Takže tomuto by sme sa chceli dostať. No prvé, čo potrebujeme, aby to mohlo fungovať, sú nejaké observable data. Znamená nejaká dátová štruktúra na klientovi, ktorá umožňuje robiť presne tieto veci, hej, že ja potrebujem vedieť, že teraz niekto niečo o mne zmenil, tak urobím ten request na databázu. A naopak, keď databáza mi update tie dáta, tak ja potrebujem byť notifikovaný o tom, že niečo sa zmenilo. Lebo nejak nebudem vedieť, kedy čo a ako. Takže potrebujem nejaké observable data. Toto je taká otvorená vec, dáte momentálne není na to nejaký úplný úzus. Predpokladám, že do pár rokov uvidíme nejaké štandardizované riešenie tohto. My zatiaľ pracujeme s veľmi jednoduchou implementáciou. V princípe, čo to robí, vyzerá to nejako tak. Nakonili sme si vlastnú implementáciu mapy, listu, sety a ešte nejaké primitívne hodnoty. Hej, spravili si napríklad takýto JSON, takýto objekt. Toto presne je objekt analogicky tomu, čo by mi došlo serializáciou takej databázy. Hej, vyrobím si takýto objekt, následne môžem počúvať na jeho zmeny.
povieme, že keď sa tá vec mení, toto je to, čo odlišuje tento objekt od obyčajnej mapy, ktorú by sme spravili, nejaké defaultné datovské implementácie. Takže môžem počúvať na change tej veci. Momentálne v tom handleri zmien len vypíšem, že data sa zmenili. No a potom ešte, aby som bol teda ešte väčší frajer, tak môžem si vypíšať takzvanú referenciu na len jeden špeciálny podkľúč tej mapy, momentálne ten na podkľúč name, a budem počúvať aj naňho, a keď sa zmení, tak poviem, že áno, zmenil sa name. No a teraz to môžeme skúsiť, hej. Chytím tie dáta, najprv len pričítam, zväčším age o 1, tým pádom to, čo by sa malo vidieť, je, že to teda spustí chytím tú prvú zmenu a teraz následne počkám 5 sekúnd a po 5 sekundách zmením meno a teraz by som už by som očakával, že zmení aj jedno, aj druhé. Môžeme to pustiť. Zabijem, čo tu beží. Tak. Hej, takže sa zmenili dáta a teraz sa zmenili obidve tie veci. Veľmi jednoduché, podporuje to ľubovoľnú hĺbku nestovania, keď vám vydáte rámka teda samozrejme, a môžete počúvať na ľubovoľnom svojom podstrome. Hej, že ak máte proste 5-krát zvorenú mapu, tak sa zavesíte na tretiu a počúvate na všetky zmeny, ktoré sú pod tým. Viete počúvať s ľubovoľnou granularitou. Keby vás zaujímalo, čo sa presne zmenilo, to vás ešte nezaujíma, ale keby vás to zaujímalo, tak tento change objekt, keď ho poparsíte, tak viete z toho presne zistiť, čo sa zmenilo. Vás to netrápi, trápi tú synchronizačnú vrstvu, hej, je to v podstate akože hlavne pre ňu. Takže toto sú dáta, s ktorými pracujeme. No a teraz by som ukázal ten to-do list samotný. Najprv to predvediem. On sa zabil, čo? Už nebeží. Dobre. Takže pustíme si server, pustíme si klient, teraz ja tu mám poznámke, že počúvam, servujem to nejak vypolkne, ale na takéto URL-ke, takže si natypujem. Takto vyzerá nejaký môj to-do list. Najprv to predstavím na také aplikačnej úrovni, čo to robí. Veľmi jednoduché, píšem, hej. Ahoj, mám nový task. Potvrdím task enterom, mám nový prázdny task. Ak ste niekedy robili s Asanom, tak je to presne tak nejaké tak mimikovanie nejakého jej správania. Keď dám backspace na prázdnom tasku, tak ho zmažem. Tuto si viem povedať, že je ten task kompletný, keď tak sa mi preškrtne. Keď už tu bude veľa chvateru, hej, môžem povedať, že scrimit je kompletné. Teraz tuto neviem, či všimli to prerátava, hej, že koľko mám dokopy a koľko z toho je not finished. To by sa malo meniť automaticky, keď... Hop. Tak, hej. Môžem to zmazať. Ešte funguje takže drag and drop. Môžem chytiť task, hodí ho na druhý a oni sa nejakým spôsobom preskupia. Takže toto je zhruba to-do list. No, všetko to, čo vidíte, je automaticky synchronizovaný databázov. Čiže keby som teraz vypol tú aplikáciu, tak presne túto vec nájdem vo svojom mongu, ktoré si bežím na mojom lokálnosti. Poďme sa pozrieť, jak sme to docielili takúto vec, alebo teda, čo nám to treba, aby nám takéto niečo fungovalo. Takže začnem tým serverovským kódom. Toto je celý serverovský kód, čo tu vidíte, hej, viac toho není. Toto je nejaké nastavenie login k výpisov. Celá magia sa odohráva, ups, na tejto obrazovke. Tuto si tvorím nejakú Mongo databázu, pustím nejaký server. Zaujímavá časť kódu je toto. Tu sa deje to, že hovorím, aké veci budú meniteľné na vonok na mojom serveri. Vždycky mojou úlohou je teda vrátiť si nejakú kolekciu, nejakú Mongo kolekciu a zaregistrovať ju pod nejakým logickým menom. Pričom dokáže to byť ešte hodne sofistikovanejšie, dokážete publishnúť nie že celú kolekciu, ale dokážete publishnúť nejakú podčasť, hej, nejakú projekciu, že nechcem celú kolekciu, ale chcem povedzme akože ľudí starších ako 30, hej, tak to by som si tiež vedel napísať, že sem by som dal nejaký argument a potom by som ešte vyfiltroval ľudí, ktorí sú starší ako 30. Čiže na pár riadkov a
hociaký klient, ktorý sa bude pripájať k tomu serveru, bude mať k dispozícii tieto dva resursy. No, teraz urobím nejaké tradičné tanečky okolo web servera, naštartujem na localhoste na porte 8080, dám mu nejaký secret, aby mal čím podpisovať cookiny, vidíte, že naše apky sú naozaj bezpečné, je to veľmi top secret. Zaregistrujem nejaký handler, ktorý bude handlovať statické fajly, vysvetlím mu, teda toto sú len rúty, hej, na statické fajly, poviem mu, že statický adresár, hej, má sa servovať priešinot web, a na záver mu poviem, že bežačky mieska peža, keby si ho doskápal, tak zahoduje chybu a bež ďalej. Takže úplne ako jednoduchý web server, zaujímavé, že bude ten klient. No. Toto je nejaký entry point toho klienta, tu je nejaký main, to sa spustí, keď refreshnete stránku. Na mene nejaký main, analogicky go tomu na serverovi, subscribenem sa na nejaké resursy, ktoré som si predtým na klientovi publishol. V okamžiu, ako sa na to subscribenem, tak tá subscription, to je predtým nedôležitý objekt, to čo ma trápi je tá subscription.collection. Toto keď sa pozriete, to je nejaká úplne obyčajná dataseta, ja to budem volať collection pre jednoduchosť. To znamená nejaká sada dát, ktorá mi umožňuje iterovať cez ňu, pridávať do nej, mazať z nej, meniť v nej, hocičo. Je to úplne proste implementácie natívnych dátovských interfejsov. Hocičo zmením v tej kolekcii, tak sa to automaticky odpropaguje na server. To, čo vidíme, to sú dve kolekcie, teda dva resursy, jedna je, že item, jedna je, druhá je, že order. Item, to je jednoducho, to je asi jasné, to je ten dokumentík, že jedna táto item položka v to-do liste, to je principálna informácia o tom, že čo treba spraviť a či tá vec je completed. A potom order je list, ktorý mi hovorí, ako sú tie veci zoradené. To je napríklad jedna z vecí, hej, dá sa polemizovať, či by nebolo lepšie, keby ten order bol súčasťou toho itemu. Čo by som vedel o tom iteme, že on sa nachádza štvrtý, hej, v tom liste. A ukazuje sa, že nie. Napríklad takáto Mongo performuje oveľa lepšie, oveľa menej nejaké taký konfliktov tam povzniká a tak ďalej. Takže toto je napríklad taký, ako na dvoch kolekciách sa dá ukázať, že už aj tu má zmysel hovoriť o nejakom dizajne tej NoSQL databázy a v tých dizajne nie sú rovnocenné, že tento performuje lepšie ako nejaký iný. Dobre, toto je celá pointa, vyrenderím nejaký komponent, ktorý sa volá item list. Neviem, prečo som si to tak nazval. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá. Dobre, najprv takto, že existuje nejaký model pre tú celú vec. Toto je model. Všetko, čo model robí, je, že mi provajduje také nejaké funkcie, že selectni ďalší, hej, ďalší item, selectni predtým item, koľko máš v sebe veci, hej, veľmi jednoduché. Dĺžka toho pola order, koľko je z toho unfinished, nejaký filter z toho, z tých itemov, hej, bodka length, na záver. Proste publishujem si nejaké také základné informácie, pomocné funkcie, ktoré by som mohol chcieť robiť s týmto, hej. Add to the, remove, hej, veľmi jednoduchý add, všetko, čo potrebujeme spraviť, nejako zmanéžovať ten, pridať tú vec do itemov, novú itemu pridať do existujúcich itemov a zmanéžovať nejako ten order. Hej, všetko, čo tam vidíte, je nejaký taký boilerplate o tom, že teraz keď niekedy to chcem pridať akože pred tú vec, niekedy to chcem pridať za tú vec, hej, a tak ďalej. Ale akože v princípe, this is it. Takisto remove, hej. Všetko, čo potrebujete, removenúť tú vec z jednej kolekcie, removenúť tú vec z druhej kolekcie, všetko sa automaticky synchronizuje na server, nemusíte napísať žiadny ďalší kód, aby ste dosiahli tú synchronizáciu. No a na záver nejaký getter, jednoduchý sorted items, ktorý vám vypíše tie veci usortené tak, ako káže ten order. Aby ste nemali v nejakom náhodnom poradí, tak ako je to naházené v tej sete. Hej, takže toto je celý model. Toto je vec, ktorá nezávisí na žiadnej databáze priamo a nezávisí na žiadnom UIčku priamo. Hej. Je to úplne čisto logika vyseparovaná do jedného fajlu, do jednej triedy. Takže toto by ste perfektne vedeli napríklad potestovať. Bez toho, aby ste museli písať nejaké seleniové testy, aby ste museli hocičo preklikávať. Bez toho, aby ste museli mockovať databázu. Naplneť nejakými dátami. Hej. Je veľmi jednoduché takúto vec dobre potestovať.
No a potom je tu druhá trieda, že components, ktorá teda drží dva komponenty. No a teraz si ukážeme ten React. Vyzerá to nejako takto. Reactovský komponent, to je nejaká klasa, ktorú vytvoríte. A ona má nejaké také lifecycle metódy, že keď ten komponent vznikne, keď zanikne, keď sa updateuje a tak ďalej. No a najdôležitejšie je funkcia render, ktorá má vrátiť to, že ako vyzerá ten dom výsledný. Hej? Vyzerá to nejako takto v praxi. Vidíš, tieto veci sa akože veľmi priamočiaro mapujú nejaké HTML, len namiesto toho, aby ste písali XML-kové zobáky, tak píšete vlastne ako natívne objekty. Toto je dôvod, prečo ľudia väčšinou nemajú radi. Napriek tomu, že ja si myslím, že to není actually nejaké zlé. Ono to má jednu veľmi, veľmi príjemnú vlastnosť, že nepotrebujete druhý jazyk na to, aby ste písali ako vyzerá HTML. Hej, tu vám funguje všetko blaho, nejakého IntelliSense, doplňania, kontroly typov a tak ďalej. Hej, chcete naformatovať dátum? Nepamätáte si, ako sa to robí vo vašom obľúbenom šablonovacom jazyku? Hej, nevadí, pretože s tým jazykom bude tráviť 90% času a dátum ste formatovali naposledy pred minútou, takže to máte v živej pamäti. Hej. Nepamätáte si, ako spravíte nejakú iteráciu? Ako spravíte nejaký if, filter, hej, niečo? Proste stále ste v tom jazyku, ktorý dobre ovládate, kde vám fungujú všetky helpery a tak ďalej. No, k tomuto ešte toľko, že teda túto vec vymyslel Facebook. A prečo to robia takto? Oni, ich základná filozofia je, že neriešte to, čo sa má diať s dátami, keď sa menia. Riešte to, ako má vyzerať daná obrazovka. Zapíšte render a my už sa postaráme o to, aby to vyzeralo dobre. Keď sa niečo zmení, my vieme, ako to prerátať, aby to vyzeralo dobre. My to spravíme za vás. Čiže ja jednoducho poviem, že tuto na, povedzme, že checked property toho, checked attribute toho inputu bude, že done.value a ja už sa spoľahnem, že React spraví za mňa to, aby sa tá vec dostala, aby to bolo vždy vyrenderované aktuálne. Toto je teda ten jeden item. Tuto dole mám potom analogický komponent, kde ukazujem, kde mám komponent. Tak, hej. Najprv si vyrenderujem nejaký kód, toto je len ten checkbox horný, že či chcem akože zobrazovať len unchecked alebo nie. Tu si urobím nejaké summary, hej, to je to, že koľko ich je a koľko je nenaškrtnutých. A na záver vyrenderujem tie itemy. Hej, to sú nejaké pomocné premenné, na záver to všetko len takto zvajerujem do kopy. Jednoduchým kódom, hej. To sú len nejaké pomocné premenné, ktoré držia v sebe jednotlivé časy tej stránky. Vidíte, aké ľahké, tomuto sa normálne má nejaký templateovací engine, na to sa robí nejaká dedičnosť tých templateov v podstate. Hej, alebo robia sa nejaké reusable komponenty. Teraz bez toho, aby som zavázal hociaký nový koncept do toho celého, viem si pekne označiť, len použitím normálnych dartovských natívnych vecí, že toto bude checkbox, toto bude summary, to budú itemy a na záver to vykreslím, hej, že divko sendarvi checkboxy, summary sendarvi itemy a hotovo. Hej, taká nejaká akože, poviem, že zadarmo som získal nejakú takú dedičnosť templateov ako keby. No a toto je kód, ktorý mám z toho celého najradšej. React je známy tým, že má brutálne rýchle readerové obrazovky. Readerov v Reacte vyzerá tak, že vy napíšete readerov, ale to neznamená, pozor, to neznamená, že sa celý dom vyhodí a zapíše tam nový dom. To znamená, že on nejako inteligentne poráta, čo treba spraviť a spraví minimálnu možnú sadu zmien na to, aby z toho starého domu vyrátal, aby tam dostal nový. Takže je veľmi lácne spraviť readerov hocikedy, keď si zmyslím. A to, čo ja spravím, je, že poviem, keď sa hocičo zmení, tak to proste readerovní. To, čo sa môže meniť, sú v princípe 4 veci. Množina všetkých itemov, poradie tých itemov, to, ktorú itemu mám fokusnutú. A to, či som checkol alebo odcheckol show uncompleted, to je taký ten checkbox hore. Keď sa hocičo zmení, proste readerovním celú aplikáciu a neriešim. Nechám na Reakte, aby on si uvedomil, že keď som povedal, zmenil order, tak nemusí naozaj všetkých 1000 itemov, keby som ich tam mal, tak nemusí ich prerenderovávať.
nanovo všetky, ale že vlastne stačí nejaké dva povedzme vymeniť, alebo nejaký niekam vsunúť a tak ďalej, hej. On je dosť chytrý na to, aby nejaké veci prišiel. Samozrejme, pokiaľ máte veľkú tú stránku a tieto veci uvedí pomale, nikto vám nebráni písať tieto veci sofistikovanejšie, hej, že vydrobni sa len niekeď čosi, hej, alebo nejaký komponent sa vydrobne len, keď sa zmenia tie veci, na ktorých on závisí. Ale pokiaľ prototypujete, alebo pokiaľ vaša stránka je dosť malá, tak to proste spravíte tak, to máte zaručené, pokiaľ tam som nemáte nejakú chybu, máte zaručené, že napríklad takýto výpis bude vždy up to date. Keď sa jednoducho nemôže stať, keď to odškrtnem, takže som tam dostal kravinu. Unless v tom celom bude mať nejakú chybu, hej, ale ideologicky je to nemožné, pretože hoci čo zmením, tak môže tú hlášku vyrenderím na novo. Hotovo. Hey, as simple as this. No. Čo si myslel o týchto zápisoch, ťažko povedať, ako Facebook v snahe o propagáciu svojho frameworku spravil taký prepisovač, hej, že napíšete, lebo ľudia predsa len sú viac zvyknutí na to HTML, takže oni spravili také, že napíšete nejaký takú šablónku a on potom z toho spraví takýto kód v podstate, hej, automaticky za vás to vykompiluje spolu s tým, ako vždycky púšete svoj projekt. Toto nie je tak, že úplne ten facebookovský React, toto je nejaký náš port toho pôvodného, hej, to bude náš port do Dartu. A my sme si to naportovali a vykašľali sme sa na ten šablonovací systém, lebo to nám prišlo akože good enough. Takže my momentálne akože vo firme fungujeme s týmto. Áno, otázka? A to je to s tou lokalizáciou, že kde povieš treba, že chceš dátum s timezónom alebo dátum bez timezónom? No, toto je proste Dart, hej, ako taký. Dart má v sebe nejaké data mapy. Tak rovnako ako keby si proste formátoval dátum v Darte, tak ho naformátuješ tu, hej, že vyrobíš nejaký new daytime, nastavíš mu, čo potrebuješ a tak ďalej. A lokál je kde? To by vedel, v akom lokále ho mám formátovať? No, tam, kde si ho dáš. Takže ak tvoja komponenta vykresuje dátum, má nejakú takú dependenciu, že lokál, hej, tak mu musíš niekedy odovzdať. Aha, lebo tam mi to trošku chýba, že nevidel som to lokál. No tu nie je žiadny dátum nikde, hej, ani v týchto dučkách, ani ho nevykresujem, ani ho nezadávam. Čísla sú to isté. To je jedno, či čísla, alebo dátum. No, to sú normálne. Vieš, aj čísla, tisícku, keď napíšeš v angličtine, je nejaký separátor tisícok, v slovenčine není separátor tisícok. No jasné. No, vieš, tak čísla tu máš, nie? Ale nechám otázky, akože nemám žiadnu takúto vec na tým, že číslo vypíšem ako číslo, keby som, nemám majdmanie číslo, ale vypísal by som ako normálne číslo, hej, nemám tam žiadnu podporu momentálne pre žiadnu, ani multijazyčnosť, ani iný lokál, ani nič také, hej. Keby som chcel, tak zoberiem štandardnú knižnicu, Dartovskú, ktorá tie veci rieši, a obalím všetky výpisy, povedzme, currencies, hej, chcem currency vypisovať. Hej, tak obalím všetky výpisy currency do toho, že, ako by to vyzeralo, to je napríklad nejaký, povedzme, checkbox, to mi úplne nepomôže, ale... Nejaké číslo, na číslo to povedú. To by vám zaujímavé. Tu je nejaký summary, hej? No tak to je napríklad nejaké číslo, hej? Len naformátované úplne najtrápnejším možným spôsobom. Tak keby som potreboval, tak si proste vyrobím nejakú funkciu, že... A chápem, no skrátka, tuto musíš do tej šablóny už dávať tie stringové reprezentácie v hlavne. Ja tu by som dal to číslo, že neviem, čo by tam bolo, hej? Som čakal skrátka takú nejakú podporu, že povieš mu, že toto je locale a on skrátka tie čísla už dátumy automaticky. No, môžeš si spraviť taký helper, takže nikto nebráni, hej? Není problém spraviť akože inteligentný div, ktorý spraví to, že alebo inteligentný input, ktorý spraví to, že svoju value vypíše na formátovanú týmto, hej. Ako, to je práve pekné na tom to, že to je proste high-level jazyk, v ktorom všetky tieto veci idú spraviť. Proste, ľubom takúto veci povieš, tak ja ti na to poviem, že to je proste otázka dopísania nejakého helperu, ktorý by sa napísal na pár riadkov a môže použiť cokoľvek, hej. Proste má všetky blaha, ktoré vypúdajú z toho, že to je Dart.
Napríklad, že keby som ten helper teraz chcel transformovať niekomu, tak viem pomôcť úplne štandardného spôsobu zabalíčkovať, vyexportovať a ty si môžeš naimportovať, hej, a tak ďalej. To má proste mnohé príjemné dôsledky. Preto my ani až tak nebažíme potom templateovači, hej, lebo nám sa proste páči písať. Neviem, či sa úplne páči písať tieto veci, ale rozhodne sa nám páči využívať ako high level jazyk na vyjadrenie toho UI, hej. A ten Facebook React, ten to nerieši? Alebo to len vy tu na tej svojej implementácii neriešite? Akože Facebook React je presne to, čo tu vidíš. Modulo to, že oni ti dávajú taký ešte príjemnejší zápis. Môžem to ukázať. Tu bude asi nejaký sample. Dobre, áno. Hej, tak tu je napríklad nejaká e-render funkcia. Hej, oni si napíšu toto. Toto je naozaj akože HTML a interne to potom e-compiler vie runtime, v podstate to preloží na kód analogický tomu. Akože toto je najväčší rozdiel medzi tým, čo je tam a čo je tu. Akože okrem toho, že jedno je v JavaScripte a druhé je v Darte a medzi tým je nejaká vrstva, ktorá to volá, je nejaký náš wrapper nad tým, tak v podstate asi akože najväčšia a viac menej jediná zmena je toto. No, vieš, keď už to máš tak krásne v tom kóde, tak tam máš tú výhodu, že ty jednoducho by si povedal tomu rendereru OK a nemusíš riešiť helpery. No pokiaľ chceš renderer, ktorý zožerie OK a bude potom formátovať s ním, není problém, napíš si. To je akože easy vec, hej, to nie je nejaká... Vieš, že... No tak ale keď už je to taký framework a open source, tak ten napíš si, tak... Dá sa to dopísať, je to vítané. Stalo sa to spraviť to, že ty si povieš, že keď niečo dám do spanu, tak to bude naformatované ako string. Stalo sa to povedať, že proste span number a span number bude element, ktorý je ako span, ale to, čo do neho dáš, formatuje ako číslo. Hej, a tam všade, kde by si chcel použiť a niečo vypísať ako číslo, tak by si to napísal na miesto toho, že tam píšeš div, by si tam napísal span number, hej. Máš napísať proste hociaký helper, ktorý to bude proste span euro, a namiesto toho, a ty máš automaticky formatovanie. A to je proste napísať jednu komponentu. Dobre, proste ja by som asi zhrnul s tým, že toto už na nejakú diskusiu možno, že potom, ale proste ponúka sa akože nesmierne možnosti rozšíriteľnosti. Ja sa chápem aj ten Facebook, že oni sa snažia ten framework držať relatívne malý a nerva tam za každú cenu všetko, lebo potom by skončili s API, že boom, hej, že bude to nejaké, že priemerný človek nedočíta ani dokumentáciu, hej, takže... Dobre. Toto je teda asi tak zhruba záver. Chcem sa spýtať, či vám ešte môžem jedno toto priblížiť, alebo či to je... Môžeme sa... Áno? Niekde robí tu magiu, že to update je fajne. Jak vás skúša? Nie, ale to som nepovedal. Ale... Ja som to nepovedal. Jak to asi zhruba funguje? Funguje to tak, že vy keď pôjdete readerov, tak to, čo on spraví je, že oni zistili totiž, že vykresliť tú stránku nejak tak virtuálne, do pamäti, je oveľa rýchlejšie ako vykresliť tú stránku naozaj do HTML. Že to, čo trvá akože zúfalo najviac času, je manipulácia s domom. Lebo tam už potom sa riešia všetaké štýly a on musí riešiť tú grafiku a tak ďalej. Takže to, čo oni spravili, je, že si definovali nejaký taký virtuálny dom, ktorý jediné, čo má robiť, je byť v nejakom súlade s tým naozaj s tým domom. Ten virtuálny dom je okleštený o všelijaké properties, ktoré sú súvisia. No, to je nepodstatné. A vždycky, keď spravíte readerov, tak to, čo on spraví, je, že on vyrenderuje nový virtuálny dom, porovná ho s tým predchádzajúcim, vyráta si zmenu, že to, čo musí spraviť, aby z toho predchádzajúceho dostal nasledujúci. A to spraví fyzicky. Čiže to je vždycky nejak tak, že readerov spraví toto, že vyrenderuj nový virtuálny dom, porovnaj to so starým virtuálnym domom, zisti div a aplikuj div na reálny existujúci dom. No a oni sa teda hrdia tým, že sú veľmi, veľmi rýchli v tomto.
A proste prvé, čo zravia, je, že akože nikdy by ste nemali podceňovať schopnosť JavaScriptu ako rýchlo renderovať virtuálny dom a nikdy by ste nemali podceňovať dom v tom, ako naozaj sa updateuje pomaly, keď už robíte s tým skutočným domom, hej? Takže proste, my vidíme, že to je také proste dobré, že? No a sú potom jednou kopa benchmarkov, hej? Samozrejme, že keby ste mali na stránke akože milión elementov a vždycky by ste ich prekreslili všetky, tak asi dobre nedopadnete. Hej, že to by ako nebolo úplne OK, ale keď tam máte nejaké tisíce elementov, tak to je ešte ako veľmi svižné. Najmä koho by to zaujímalo, tak akože najmä tá originálna JavaScriptová implementácia, tá je fakt rýchla. Ten náš port do Dartu má svoje muchy v tomto. A spôsobené tým, že tá interoperabilita medzi Dartom a JavaScriptom nie je nejako úplne najrýchlejšia. A to, čo my teraz robíme, je, že vlastne pracujeme na prepise toho Reactu do natívneho Dartu. Čo dúfame, že teda, ale ja neviem, už to aj je. Akože problém je už iba v tom, že máme projekty rozbehnuté ešte. Ako zmenili sme jemne API, lebo sa nám páči viacej také dartoidné, ako také javascriptoidné. Zmenili sme jemne API a máme nejaké projekty rozbehnuté na tom porte, takže používame stále ten port, aj keď je teda pomalší, ako to, by sme z toho vedeli teoreticky vytrieskať. Takže to je tak, akože status quo. Dobre, môžeme pozrieť ešte do databázy, jak to vyzerá. Toto je... To sú kolekcie, ktoré tu mám dokopy, hej, takže vidíte, že to je tá kolekcia item, to je kolekcia order a potom to sú nejaké privátne kolekcie, ktoré obsahujú tú históriu všetkých zmien. Poďme si pozrieť, čo máme napríklad v tom orderi. Hej, v tom orderi mám jediný dokument, ktorý má jediný kľúč order a value je takýto list, hej, to sú proste zoradené ID-čka všetkých tých jednotlivých položiek. Hej, toto je napríklad, toto sú ID-čka tých položiek, nami vygenerované. Vidíte, že ja nemusím tuto rvať všetky tie objekty celé, hej, to je na mne. Toto je napríklad také isté ID-čkové prepojenie, ako by ste možno spravili v relačnej databáze, hej. Proste takto mi to vyhovuje, tak som si ten dizajn spravil, takto mám pocit, že to bude dostatočne rýchle a performantné a všetko. Teraz keď sa pozriem, teraz to je trošku nečitateľné. Teraz si musím vypýtať túto private vec. To máš mikrofón, aby ťa bolo počuť na videu. Keď píšem, tak to nie je úplne optimálne, som zistil. Takto vyzerá celá história. Takto vyzerá celá, no, môžeme skúsiť nultý prvok. Hej, jasne, bless you, Longo, hej. Takto vyzerá nultý prvok. Z tej histórie vidíme, že predtým ten dokument vyzeral tak, že bol prázdny, to znamená, že sme ho pridali, potom vyzeral takto, pridali sme ho, spravil to takýto autor, hej, no. To idečko nie je veľmi čitateľné. Nejaký version flag, hej, keby som sa pozeral na prvú zmenu, tak vidím, že už naozaj, že predtým vyzeral takto, potom vyzeral takto, hej, čo sme spravili, pridali sme, to bolo pridanie dovnútra, hej, nového itemu. A tak ďalej. Takže toto je Mongo, ako s tým kooperuje, no a teraz keď tú vec pustím ešte raz, dám sa takto, vidíte, že to je naozaj synchronizované. Keď zaškrtnem, že ten vec je done, tak sa to prejaví tiež. Hej, napíšem niečo, dosynkoval sa. Proste tá vec počúva na aktuálne zmeny. Pritom, keď akože napríklad táto vec, to už nie je súčasť databázy, hej. Mám dvoch klientov, jeden si zaklikol, že chce hide completely, druhý nie. OK, majú tie isté dáta, ale rôzne pohľady na nimi si postavili, hej. Keď tento zaškrtne, tak mu to zmizne a tomuto sa to iba zaškrtlo. Hej, vidíte, že presne sa deje to, čo by ste očakávali, že stane, keď sa dva klienti pripojia na tú istú aplikáciu.
toto celé máte úplne zdarmo, len vďaka tomu, že sme použili rozumný framework alebo synchronizáciu. Hej. O takých plahách, že sa tam nebudú žiadne requesty predbiehať a že tu bude pri connection recovery, hej, keby som teraz už nejakú aktivitu postrácali, tak tie requesty sa bez problémov zopakujú a dosynkuje sa to celé a tak ďalej. To už ani nehovorím. No, kto by sa tým chcel pohrať? Toto je prosím pekne Dartium, hej, toto exekuje natívne dartovský kód. Máme aj JavaScriptovú verziu niekde rozbehanú, je to kde? Je to tu, a to je to URL, keď to funguje, hej. Toto už je vykompilovaný JavaScript, teda vykompilovaný Dart do JavaScriptu, ktorý je nám nasadený v normálnom Chrome, to púšťam teraz. Hej, to, čo ste videli predtým, to je Dartium, ktoré zvláda to ešte normálny browser, plus má podporu pre Dart. Takže teraz to, čo ja robím, je, že exekujem natívne dartovský skript bez toho, aby som prešiel takúto fázu do JavaScriptu. A toto tu už je, ako vyzerá to úplne nerozhodnanie, lebo to je naozaj iba tá istá aplikácia vykompilovaná. Rozdiel by ste zvedali, až keby si pozreli developerskú konzolu, pozreli by ste si sourcy a v jednom by ste našli proste kopu dartovských skriptov a tu by ste našli jeden minifikovaný, vykompilovaný JavaScript do všetkých tých dartovských skriptov dokopy. Dobre, že takto asi vyzerá. Dobre, už keď som strašne dlho, takže asi vám poďakujem pekne za pozornosť, že ste to nejako vydržali do konca. Ďakujem za pozornosť, teším sa na vás na budúce, určite prídite, pokiaľ by niekto chcel, stále platiť ponúka, môžete si spraviť prednášku a prísť prednášať vy. Je kopa vecí, ktoré by sa dali, ešte sme tu nemali Angular rozobratý, nejako hlbšie, hej, nikto nás akože namoslal minulý mesiac, ale nejako nič neskodil, keď to mám proste povedať, hej, takže motivácia by bola, teraz už bude nedospraviť, takže kto si chce naštudovať, nikto nevrame, že musíte byť experti, proste naštudujte si, príďte, ukážte nám, ako funguje Angular, ukážte nám, ako funguje Polymer, ukážte nám, ako funguje dartovské futures, streamy a tak ďalej, povedzte nám, čo o SDKčku, hociaká téma je vítaná, najvyšší event bude o mesiac, napíšte Polymu a dohodnite sa, že hej, ak budete mať záujem. Dobre, ďakujem za pozornosť, poďme piť.